Bali, ostrov démonov. Súčasť indonéského súostrovia s 5000 km dlhým reťazcom s viac než 17 000 ostrovmi. Hodiny, 3,5 hodiny. Jo? Den Pasar, v preklade hneď vedľa tržišťa. Terajšie hlavné mesto po získaní nezávislosti od Holanďanov od roku 1949. Jeho pôvodný názov Badung. Výpravu Aquapro však zaujímajú tajomnejšie veci, ako potápanie medzi neznámymi živočíchmi, rozhnevaní démoni či dobrí bohovia. Východzia základňa Tulamben. V najbližších dňoch domov našej potápačskej skupiny tanečného obradu. Ide o pokropenie zhromaždených svetou vodou, požehnanie, privolanie bohov, aby prijali dary. V každodennom živote Balícov hudba a tanec hrá dôležitú úlohu. Balíci sa dokážu orientovať pri ceste po ostrove v noci tým, že dokážu rozoznať miestne druhy gamelanov, tradičnej balískej hudby. Mladé, vyberané dievčatá predvádzajú tanec legong. Strohé pohyby ramien, zápes 100 rokov, bude vykonaný najväčší rituál balískeho hinduizmu Eka Dasa Rudra. Koniec druhej svetovej vojny a vyhlásenie nezávislosti indikujú jeho predčasné spustenie. Je 17. marec 1963, len pár dní po vyvrcholení slávnosti. Bohovia sa hnevajú. Dávajú voľný priechod démonu. Vulkanický obor Gunung Agung vybuchuje. Toxický plyn a láva ohrozuje dediny. Obrovská sila utrháva najvyšších 100 metrov z vrcholu. Zopakuje sa úplná samodeštrukcia ako u sopky Krakatoa. Gunung Agung, rozhnevaná matka hora, sa odvíja práve od tejto najsvätejšej hory. Týka sa to aj vraku Liberty. V onen osudný deň sa vplyvom otrasov zosúva do mora, láme na dve časti a tak je tu dodnes. Poďme sa naň pozrieť. Na úvod strážca vraku veľká samotárska barakuda. Horná časť lode je v 2 metroch, spodná v 37. Práve tu bol kedysi dávno kapitánsky mostík. Parmica pomocou fúzikov s chemoreceptormi vyhľadáva korisť v piesku. Úlovok, väčšinou bezstavovce, jej však môže zobrať rýchlejší piesočník štvortrnný. Piesočník žije v harémovom usporiadaní. Loví i malé rybky. Spokojní potápači, dýchla na nich história Liberty. A preto sa vráťme na Libertu v noci. V noci je treba očakávať v činnosti dravce, ako je táto raja. Ostražité ploskozúbce vysokočelé však dravce nie sú. Veľké ryby, viac ako meter. Silnými čelusťami drvia korál a spolu s jasami ho pretvárajú na koralový piesok. Rúrkopísk čínsky v 2 variantách, žltej a olivovo-zelenej. Svoju farbu však môže prispôsobiť okoliu. Inak štihla ryba je teraz prepchatá. Loví i v noci zo zálohy malé rybky širokým roztvorením trúbkovitej papule. Nočná hra svetla a farieb. Jej scénu tvorí strašidelná, veľká
Prejdime však na očakávané stretnutie s miestnymi démonmi pri ostrove Nusa Penida. Indopacifická manta dvojrohá z rodu mobula. Z minulosti má hrozostrašnú povesť v dôsledku veľkých rozmerov, čudných rohov, z nervózňujúceho zvyku vyskakovať z vody. Verilo sa, že je rovnako nebezpečná ako žraloky. Až športoví potápači veľmi rýchlo zistili, že tieto nádherné zvieratá možno pohľadkať, také sú krotké. Podobne ako žralok ozrutný, aj tento obor sa živí výlučne planktónom a svoje rohy používa len ako lievik, ktorým usmerňuje vodu do svojich úst. Čističe piskatce darmo priťahujú pozornosť plávaním hore-dolu. Manty plávajú ďalej. Pár fotografií a už len čakanie, či sa nevrátia naspäť. Chrám matky chrámov Pura Penataran Agung. Komplikovaná rezbárska a kameňotepecká výzdoba. Tu môže sedieť jedine boh Šiva. Chrám je postavený na 7 terasách, ktoré ležia stupňovite jedna nad druhou. Každá farba symbolizuje iného boha. Hinduistická trojica bohov Trimútri, Brahma, Višnu a Šiva u laickej verejnosti. Sme na 6. úrovni chrámu vnútorného nádvoria. Veriaci klačia pred svätyňami. Každá pura chrám má podľa účelu stavby Balé, Gedong a Meru. Padmasana, lotosový kamenný trón, je vždy v rohu, chrbát smeruje k vrcholku hory. Druhá sprava Meru Gunung Agung, zasvetená Matke hore. Tretia sprava Meru Sangyang Vidivasa, zasvetená najvyššiemu božstvu. Ďalšia je Meru Gunung